Vojenský konflikt na Ukrajine nie je konfliktom medzi Ukrajinou a Ruskom. Je to konflikt medzi Spojenými štátmi a Ruskom, obeťou ktorého sú bežní občania Ukrajiny. It's been very clear from the beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict, and frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia, and it needs to come to an end. We made sure that well before the Russian aggression happened, starting in September, the Russian aggression happened in February, starting in September and then again in December, we quietly got a lot of weapons to Ukraine to make sure that they had in hand what they needed to defend themselves. Things like Stingers, javelins. Actually, NATO allies and NATO have been there since 2014, trained, equipped, and supported the Ukrainian armed forces. The war didn't start in February last year. The war started in 2014, and since 2014, NATO allies have provided support to Ukraine with training, with equipment, so the Ukrainian armed forces were much stronger in 2022 than they were in 2014. Spojené štáty zastavia útočné kybernetické operácie proti Rusku. Veliteľstvu americkej armády pre kybernetický priestor to nariadil minister obrany. Spojené štáty boli do dnešného dňa najväčším poskytovateľom zbraňových systémov pre brániacu sa Ukrajinu. Podľa tamojšieho rezortu zahraničných vecí Washington poslal Kyjevu od začiatku ruskej invázie vojenskú techniku v hodnote vyše 60 miliárd eur. Napríklad viac ako 5000 kusov džípov Hammer a vyše 300 obrnených sanitiek. Ukrajinská armáda okrem toho získala aj 31 najmodernejších tankov typu Abrams, 45 kusov tankov ruskej výroby T-72B, 300 bojových vozidiel typu Bradley, 1300 obrnených transportérov, aj vyše 700 000 kusov ťažkých delostreleckých mažiarov. V boji proti ruskej raketovej ofenzíve Ukrajine pomáha protivzdušná obrana Patriot. Spojené štáty poskytli 3 batérie Patriot a aj logistickú podporu, aj zbraňovú podporu ku ním. Ak do hry nevstúpi intenzívnejšie napríklad Európska únia, Ukrajina podľa analytika dlho nevydrží. Odhad je niekde medzi 6 až 9 mesiacmi, že by boli schopní ešte odolávať ruským útokom. Ak by Rusko zvýšilo intenzitu útokov, tak samozrejme sa táto lehota skracuje. Najpesimistickejší odhad je, že by sa Ukrajina dostala do existenčných problémov počas leta. Spravodajská služba Spojených štátov prestala zdieľať svoje informácie s Ukrajinou. Potvrdil to poradca Bieleho domu Mike Waltz. Podľa bezpečnostných analytikov to môže obmedziť schopnosť ukrajinskej armády monitorovať ruské sily a boisko. Povolení Spojených států ukrajinské armádě útočit raketami dlouhého doletu na cíle na ruském území podle Kremlu jenom zvýší napětí mezi oběma mocnostmi. Prezident Vladimír Putin už dříve řekl, že to bude znamenat přímé zapojení USA a NATO do ozbrojeného konfliktu s Ruskem. Полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Američané dali Ukrajině rakety ATACMS, které mají dostřel až 300 kilometrů.